Ahojte, vítam vás v prvom novom videjku. A toto videjko musím zapísať tak, ak ste mi splnili cieľ 70 odobrateľov. A ešte o jeden viac. Keď mi neverím, no dobré. Ukážem vám to, pretože ja absolútne neverím. 71! Ja vám absolútne veľmi ďakujem za to, že ste mi takto veľký cieľ splnili. Takže môžeme ísť na to. Dneska zapíšem, ak hrám Geometry Dash a Minecraft. Dúfam, že to nebude také krátke videjko, takže ideme na to. A jak začneme, tak poprosím vás, kto chce, tak, ešte môžete si... Ježišmária, to nič. Kto chce, tak môžete si napísať moje meno a pridám vás do proste budete v mojom friende, budete moji kamoši, keď napíšete moje meno, čakám. A keď to spravíte, tak vám dám accept a budeme kamoši, môžeme hrávať hry na Robloxe, ok? Takže, no. Ok, takže môžeme ísť na to. Geometry Dash. Dobre, kto nevie. Prvý mám urobený, druhý, tretí, štvrtý, piatý, šiestý, siedmy. Ostatné už nemám. Ale tento mám na 85%. Bra. Hej. No toto neprejdem ani za život. Také ťažké. No. Ja by som začala z najmenšieho po najväčšie. Nemusím to prejsť. Mám na každom 3 šance. Takže prvý, no toto sa úplne dá easy. Takže je to asi jednoduché. Tak to nemusím nič hovoriť. Pretože no, kto by nevedel prvý prejsť. Proste to je jednoduché, nebudem vám nič hovoriť, pretože to, no možno, že niekto by to nevedel presne, proste nie. Kto? No, malkedy. To stáva. Ja to vždy z prvého raza prejdem, pretože to je jednoduché. Proste to je easy, to je naozaj jednoduché. A chápete tomu, prečo Natália Petruš proste Natália Betty, dúfam, že poznáte. On stále žiadne videjko netočí. Natáča. A viete prečo? Akože neviem, či ma to zabila. Ale radšej nebudem vám hovoriť. Kokos, pozrite. Veď ja už som sa len trošku zahovorila a hneď som to prešla, to nič, môžeme spadnúť. To by bolo čudné, keby som spadla hneď z prvého raza. To bolo proste easy. OK. Takže ideme na druhý. No toto už je tiež dobré, ale to je ľahké. Ale nemyslím, že to z prvého raza prejdem. Takže budeme počúvať túto pesni. Že to je také easy. Aha, počkaj, a prečo to nesfungovalo? To by malo skočiť, ale vy dobre. Mám ešte veľa pokusov. No, keď tento miniem, tak ešte jeden. Proste to je dobré. No, proste to fungovalo. Niekedy sa mi stáva, že sa extrémne hnevam na Geometry Dash. No proste je to ťažké. Niekedy sa nesústredím, pretože to som ja, vy ma poznáte. Aha. No dobre, toto je úplne easy, takže to nemusím nič robiť. Ale na tretí level, tak to už som sa extrémne hnevala. Keď som mala iba tak.
Keď som mal iba 2 prejdeme, to je prvý a druhý. A snažil som sa extrémne prejsť tretí. To sa mi vôbec nešlo. A naozaj, som to vôbec nešlo. Možno ale ja sa bojím, ako to nedám. A keď prehrám. Poď. No dobre, už som to dala. Jej! Druhého raza, super. To je úplne easy. Dobre, ideme tretí. Super, som toto dead. Pretože toto už nie je také, takže easy, ale je to stále easy. Takže no. Jednoduché. Neviem, ako sa mám s vami rozprávať. No proste to je easy, lebo akože to sa reálne na tom je veľa extrém. Na tomto videoku pozrite, viete tento trik. Look. Ešte je dole. Zobral som peniaz, ktorý som aj mala, ale to nevadí. Sahur. Pam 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 pam. Sahur. Nevadí, to sa stáva. No čo už mám s tým robiť? Ja som naozaj... prečo som tam neskočila? Neviem. Proste... Dobre, všetky pokusy som si minula. Idem na 4. Dry out. Let's go. Dúfam, že nedygnem, lebo ma to bude boleť. OK, takže no, nejak tak sa mi to darí. Hop. Pam. Pam, param. Oj, ježmar, to je naozaj dobrá časť. No ale na to after base, tak to moc asi neprejdem. Skôr na 6. Ja proste neviem, dobre 6 a 5, ale akože dobre. Povieme jednu čudnú vec. 5. 6. ja neviem prejsť, ale nechápem prečo. Ale 7. 3. raza prejdem, ako to fakt. Čo je? To čo bolo? Ja neviem, už všetky strácam. Šance, no, asi som mala 4 šance, ale to nevadí. Base after base, no jasne, čo to ešte iné bolo. Tak hlúpo som. Dobre, mám poslednú šancu. Prosím, kocka, buď dobrá. Prosím, pž. Dobre. 6. Can't, let's go. To vyslovuje. Ja proste neviem vyslovať. Oh, yes. Dobre, prvá minus. Minus prvá šanca, no. Prečo to je také pomalé? Videli ste to, aké to bolo pomalé? To čo je? Ale akože to nie je fér. Prečo to bolo také pomalé? Niekedy si to zasekáva, alebo malky. Pozrite, teraz sa to vôbec nesekáva, pretože veľa hovorím asi. Už to je zrazu normálne. Yes, konečne mi obľúbené.
Posledná šanca. Ideme na moje obľúbené. Ok. Jumper, no toto... Prečo sa mi zdá, že Jumper je ľahší než Can't Let's Go? Ja neviem to Can vyslovovať. Proste Can't Let's Go. To vyslovujem ja. Wow, kľud, babi. Ježmarja. Wow. A s tomu panačkovi moc nepač sa dole level. A tam kriečie, že pomoc. Prečo som skočila, alebo neskočila? Dobre, nevadí, máme ešte veľa šanc. Ešte dve. Keď tuto miniem, tak jednu. Lebo čo som ja? Cringe. Čo som povedal vôbec cringe? Cringe alebo cringe? Dobre, to je no. Ináže neviem, prečo som to minul nevedela prejsť. Také jednoduché. Dobre, konečne. Pozrite, ja peňažček zoberám. Hop. Dobre, že? Dobre. Znova na tom istom mieste, posledná šanca. Ak dignem, tak idem na iný. Dobre, ja idem teraz na tento XT. A proste toto, ja nechápem prečo. Ale je jednoduché. Ale ja to mám iba na 85% urobené. No pre niektorých je to veľmi veľa. Ale proste nechcem digniť. Ale to už naozaj ťažké. Dobre. Idem na môj obľúbený a potom idem na môj druhý obľúbený. Takže môžete sa na čo tešiť. Dobre. Takže prvý môj obľúbený Blast Pursuit na 72%. Takže som dobre, čo? Ale nechápem jedno. Prečo v Geometry Dash 3 akože 3 levely ježmarčo 3 tieto hranie ježmarčo proste 3 levely na 10. Napríklad Blast Processing je na 10 hviezdičko, proste 10. Potom X-Step a ten je ten robot. Ja tomu nerozumiem, ináč niekedy ja neviem rozprávať, takže sorry. Proste to je môj obľúbený level, ja neviem, prečo sa to mi to tak seká. Tak. Ježiš, skoro. Čo? Skoro. Dobre. Idem na ten môj druhý obľúbený. Geometrical Dominator. No ten som už. To je robotik. Ne. Už neznašam teda. Šupa. To je také ťažké, ale ja neznačam. Toto zomrem. No. Dobre, takže s týmto končím veru a idem na chvíľočku Minecraft. Takže sorry, som si zivla. Na čo idem také? Idem na tento svet. Môžete postaviť. Dobre, to je no. Dobre. Jej, to moja kamoška postavila ináč. To nevie.
Nie, nie. Zmizni. Kurca. Kurička. Kurca. Ty dobré meno, Kurca. No, tak to nejak. Ne! Potom to prvý. Jej, moja kamoška to ináč pekne spravila, ja musím pochváliť. Toto je môj prvý dom. Prvý. A tu ani nie sú dvere. Creeper! Čo to robí Creeper v mojom dome? Ježišmária. Dobre, to je no. Idem postaviť bazén. Idem postaviť naozajský bazén. Takže na to potrebujem. Potom vodu. Jasné, že len naprvé musím nájsť. Mám ju. A takto. Takže môžeme začať. Tak, to bude z dosiek. Ja viem, ja som čudná z dosiek a tam dať vodu. Čo? No to bude nejaké takto. Celkom tak. Takto. Nie, to som nechcela. Naozaj, prepáčte ma. Ale tak to bude tak na 3 bloka. Ne! Ja som čudná. Ježišmária. Ale mama čak to zbieva. Ale mama jak sa spieva. Už som zabudla, naozaj som zabudla ináč fakt. Dobre, to bude trvať 500 hodín, takže no. No tak nejak. A nie, nebude mi to trvať 500 hodín vykopať. Pozrite, vidíte, to je škaredé. Že jo? A teraz, že to už prejdem smutne. To urobím iba s jedným blokom. Takže, Už to budem mať, takže sa tešte, už konečne. Tak, konečne, to sa mi nechce robiť, takže kašlem. Slizňák, kto ti to dovolil? Dobre, utopíš sa, takže mi to úplne jedno, že sa utopíš. A to bude tvoja vina. Hovorila som ti, že sa utopíš. Čo ma nepočúvaš? Čo by na mňa? Tak. Teraz sem dám stupienky. Akože no, kde si bude sadať? Kde sa tu bude sadnúť? To chcem urobiť nejak pekne. Ja môžem ináč nenastaviť, takže... Aby sa tu dalo plávať. Tak. Teraz sem dám... Nie. Teraz sem dám... To som chcela, pretože to by bolo také krajšie.
Ideálny bazén a teraz sa dá plávať nekonečne. No proste takto a plávaš. No, dobre. Dobre, bazén mám urobený. No. Dobre. Takže tak. Mám pekný dom, čo mi spravila moja jedna kamoška. Takto pekné. Ja ju úplne chválim, pretože to je pekné. A ona akoby vie hrať Minecraft. Nemôžem všetko kázať od kamošky, takže... Prečo to nejde celé? Ach, to je no. Dobre. Nebudem vám toto... Nebudem vám to ukázať, pretože moja kamoška to zakázala. Hej! Takýto krásny strom, že? Podľa mňa by to mohlo byť tak. Hej, to je ešte horšie. Ježišmarja. Dobre, takže... Toto bolo všetko. A ďakujem, že ste si to kúkli.